Takže čaute, vítam vás na gameplay na hru Call of Duty Modern Warfare 2. A hráme Team Deathmatch, ako tu tento pán povedal. Malú mapku menom Rust. Assist. A trošku po tej zmene ako Battlefield 3, tak som si zahral trošku aj Call of Duty. Lebo Call of Duty bol... Skôr som hrával ako tento... ako Battlefield 3. Tak pre mňa je tento Call of Duty taká klasika. Takže si ho aspoň teraz zahrám. Mal som to aj v počítači, tak som sa rozhodol, že to natočím. A tam je. Nechoď hore. O, sniper vedľa mňa, nevšimol som si ho. No takže... Dobre, mám brokovnicu, kde si? Fancy pave. Pave bolo. Ale som chcel niečo vymeniť. No. Chcem tu sniperku. Ida, chcel som si zobrať sniperku. Dobre, takže... Vrť mi. Vidíte kdo. Tu je, tu sú. Tyhle to okno mňa nabehne. Taký chytujem a nič. Tyhle nesmrteľný ľudia. Ale niekoho som zranil tým granátom. Takže... Dáme ho nožom. Tak ne. Poďte. No teraz nechoďte. O, taký naspeedovaný. Čo to tu chodí. Tak to som zabil. Pomoc. Ajaj, takže kde ste ľudia. Dám ho nožom. Aha, dal som ho nožom, jo. Môže tak. Nechce, ja som chcel tu sniper, tu sa to. Headshot! Haha, spadil s brokovnicou do hlavy. To musel boleť. A ne, to nebolelo, to ani necítil ako. Poďte, dozadu. Hej, ten Deus kráva každého nožom, to čo je. Bomby. Neznášam bazúka, čo už to začína byť ako na Battlefield 3, keď je v malých mapách používajú bazúky úplne lamy. A retardované. Koľko ešte? Vidím, že kúpe... Tady zase mi som držal minulý. Oh. Sakra. Dobre. Double kill, X-ray. Vedľa mňa. Dávej ho. Oh, ako ma dal. Takto bol som brkovnicou pálil. Jejda. To bolo lama. Kde ste? Poďte. Jak tých tam postrieľal. No, to bola pekná. Tu. Akurát tento mi nevyšiel. Ten, čo ma zadol. Si ma z neznámych príčin... Všimno. No. Takže... Ty vole. Koľko ich tam bolo? Hrozne vás. Úplne malá mapka a úplne veľa ľudí tu je. To sa mi na tom páči, že tu není... úsek, kde sa nudíte, alebo nemáte po čom páliť. Tu sa stále niečo deje. Preto som si vybral aj raz, aby to nebolo také nudné, aby to bolo čo najviac akčné.
Vybral som, snažil si vybrať aj nejaký plnší server, vidíte, že 9-8. Ten, tuto sú. Dobre, nožem. Ty teraja tam boli. Kasi, že som ich nedal. No, tu som Chuck Norris. To to byly dva asisty, ne? No pojďte. Ups, to si ty spolej. Bomby, ne, to jsou naše bomby. To mi neublíží, lebo jsme Chucky Norrisovi, ale... Spajnecké bomby nám neublížují. Sakra, sakra, to je. Ani vám sú, hej. Vám. Aj to je naš. Naše nepriateľstvo. Ja som myslel, že to je naš, čo tam páli, tak ja som... Čo tak sebaistá. Skap. Skap. Kop. Dobre. Ešte jeden kill a mám care package. Tam, že ma nedajú. Dobre, mám care package. No, dobre. Show us. Ja ti show nem. Ne, nemôžeš teraz. Ne, práve keď mi ide care package, tak si skončí mapa. Není možné. Nevadí. Dáme si ešte jednu bitku, bolo to krátke, tak dáme si ešte niečo. Ja som tak chcel vedieť, čo mi padne v care package. 25 000 skore, to je hrozne rýchle. Mali to aspoň na 50 000, alebo to je hrozne malá mapa. Tie skore tam idú veľmi rýchlo. No tak sa ešte počkáme. O, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A ideme. Waiting for sale. Tak si počkáme na server, kým zmení novú mapu, menom Rust. Takže... Ideme. Pozrite sa, mi páči táto správna, úplne taká malá, rýchla a ľahko sa s ňou uteká, tak je ľahká. Toto ma nasral. To vlastne išiel, hodil, má pravdepodobnosť 1 k miliónu, že ma trafí a on ma trafil. Ty si zabil môjho kolegu. Ti neprajem. Ani tebe to neprajem, či ideš ku mne. Neprajem ti to. Soso. Ale zasa... Zasa to je tento. On už mi dal 2 killy, ten istý. A granátom. Je. Auk, auk. Auk, chcem. Dobre. Mením si zásobník, ľudia. Zasa ten granátomečný. Poď. A furt iba ten Mirkam sám, alebo jak sa to volá, Mirka sám. Ja na to kašlem zase Mirka sám. No a tentokrát to nepo Mirka sám, ale vadí mi to, všetci sú Mirka sámovia. Tu máš Mirka sám, to máš za to. A zám si to svapnem a mám tvoju zbraň. Ako sa ti to páči, ako sa ti to páči. A tu tu niekto uteká. Aha, niekto ma dopadal. Mirka sám. Ne, on ma dal jedna, tak mám na lepšiu zbraň, no. Takto, takto, pomeň. Tam je, tam je, je tam, nie je tam. Ale dám sem prísotu, až ma to tam zabijalo. Ne, nejdem tam, však som stunnutý. Hoďte mi tam milión z tých stunov. No, som sa nevidel hýbať. Čo ma teraz dalo?
teraz zase hora. Dve zo všetkých strán mi otočia, toto je prehraté, toto už vidím. Dobre, comeback. Ne. Mení si zásobník, to mám, ale... Áno, áno, teraz je remisa, teraz je remisa a poviem, to je prehráme, lebo naspeedovaný jak veveričky. Dobre, headshot, aspoň že tak. Pomeň ešte, koho dám, koho dám. Ne, zase sa zadnej tomu na mňa vpádil a hentem ma potom tu razil vpredu. Zase z boku! Oh my god! Skáču tam ako také veveričky, úplne všade sú, úplne ako rusovice. Tu máte krana. Jasne. Ešte zo sniperku ma dal, nebudaj. Jasné. Ti uverím. No zoom. Aha, tak to si zabil. Ne. Zajímavé, že ne. To už po mne padlo, aj keď som ho nevidel. Ide. A už ako keby vedel, že tam som. To nie je možné. Zase po mne niekde padlo. Zas. Keby vedel, že tam som. Ide. Nič nevidí, je tam úplný smoke, ale ma dá. Tak toto, keď není cheater, tak ma pora. Tak toto bol cheat určite. Ide. Koho skôr. Ja som chcel dať nožom. Nožom. Ty si moc ďaleko. Je tam v centri. No je to naša sentina. Emergency aircraft on the way. Jakže ty parím do ňoho celý zasmík a trafí sa možno jeden nábor. Ty, to koľko ešte olova musím do ňoho nasypať, aby skapal. Asi budúci gameplay bude na hardcore serveroch, alebo toto. Nesmrtelný Chuck Norrisovne. To nožom. Toto chcem vidieť. Jem. Nož. Dobre. Koľko dám si? Koľko si dám ešte? Vedla. Na týchto malých mapách je hrozné, že vás skoro každý tá vedla, alebo také malé priestranstvo. No dal som granátom. Také malé priestranstvo, že oni sú všade okolo vás. Také si 18 na tomto serveri. Chytal to. No ne, pak je po mně. Potom ještě jeden kill a budeme mít hento carepacky, nebo čo to je airdrop, alebo... Sakra, odkiaľ to ide? Áno, mám airdrop, konečne. Ne, stun. Ty takhle si videl tento... Čo si je videli ten stun, to mi išlo úplne do ksichta. Teda pustíte, no. Ten si pustí, perfect, ič.
Pustím si ho tu. Keď mi ho niekto zober, tak ho rozkopem. Na seračku. Seram na to. No, pustím si to, že do nej išlo. No poďme, čo tam je? Čo to? Aj. Chapro Gunner, no teraz to uvidíme, čo to špeta zábavy. Jedna airspace z Audi. Že preplnená... Preplnený slušný priestor. Ja chcem ísť do toho Chapro Gunner, aby som vám niečo ukázal. Zabíjaj ma, zabíjaj ma. Odkiaľ. No, spomne. Tu si... Granát, granáta. A jakže crowded, čak nikto tu ich není. My god, teda ja vám to chcem ukázať, ale neviem, asi môcť zasa. Chapro Gunnera. SPC is too crowded. SPC is too crowded. SPC is too crowded. SPC is too crowded. Perfect, underway, yeah. Chopper standing by. Čo to bolo? Aaaa, týba Pavlov. Úplne také dobré veci tu stávajú. Tak aspoň nech Pavlov ide, to je taká veľká helikoptera. Teda Chopper Gunnera vám asi neukážem, to je taká škoda. Teda je také dobré ako AC-130, keď poznáte, ale... Je to tu prehnanie. OK. OK, smrti. Ako môže byť to tak stále plné? Ja že nič nejí vo vzduchu, skoro iba... Fejlo. Dobre, tak je to. Ach. Taká škoda. Tak dáme si ešte jednu bitku. To sa rozhodol. Akurát to je taká škoda, že ten Chapro Gunner sa vám neukázal. Bo tí ľudia, ktorí nevidia, čo to je, tak... Jaj, ty vole. Ešte na takejto malej mape, kde sa nemajú ľudia kam schovať. Tu pre všetkých by sme si dávali. Dobre, tak dáme si ešte jedenkrát rast. A potom to už končím. Takže mám zatiaľ dve výhry, takže výhru už mám istú, aj teraz keby sme prehrali. A dáme si takú istú klas. 3, 2, 1, ideme. Chodí tu po mne nejaký šebrak hrana. Jo, to je krásne. Kde je, kam išiel? Do prasa. Však som ho chcel nožom urobiť. Za toto. Zarezať. Kam išiel? Ho niekto zabil na mesto. Predátor musí spomínať. Vždy. Ja mám šťastie na predátorov. To sú tie rakety, čo ma teraz stalo. Keby ste nevedeli, tak by the way. Dobre, to som si dva chvíli, aj nevideli ako. Né, né, bomby. Áno, opadla bomba, bum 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 bum, všetko popadalo za dlho. Sakra. Asist! Mi je do ňa celý zásobník a nejaký šebrát mi ho zoberá. Koleč, najposledný náboj som ho dal. Thank you.
Dobre, bol som promotovaný, už som 20 na level. To ma teší, ale aspoň keby som dostal nejaký airdrop, tak to by mňa viac tešilo. Avenger, haha. Škvagy. Dobre. Tu to mám. Som videl nepriateľa. Dozadu. Poď, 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 headshot, headshot. Budeš mať headshot. Aj zasa assist. Tá vyšírka jedna. Prostá mi ho zabila. Tam je, tam je, tam je. Ahoj. Jak? Poď, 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 dám ťa nožom, dám ťa nožom. Dobre. Nožom, ďalší nožom. Hohoho. To mňa bude masový vrah s nožom. Hohoho. Nožom, nožom, nožom ťa dám, nožom. Dobre. Airdrop. Nestriajte po mne, lebo ste retardovaní. Hohoho. Fuck. A ne, majú nepeťosť ukradné, raz to ma bude zabíjať skutečne. A to kašam. Ešte som sa kúsol pobiť situáciu, ale toto je tento gunner, čo som mohol mať. Viete, pocite si je vo vzduchu a strieľate na všetky. A skoro na každého na jednu ranu dávate. To je to, čo som mohol mať. A predtým sa schovať nedá. Dobre, ja si ho pustím, až keď tento tu nebude. Hovorím, vidíte, on je úplne akože mega. Všetkých si dáva, toto som mohol mať a nemal som to. Idem sem sa schovať. Dobre, odišiel. Sakra. Sakra, raketomet tu by. Škerpegič tam má mi padnúť a niekto, keď ma zabíja, že je ukradne. A tak helikopter, mám teď nič moc. A dal som to. Čo máme? A tak helikopter. Nemôžeme. Dobre, nožom. Tu je výsledok. Kto ho zdal? Ktorý? Poď. Moja helikoptera vo vstupu, alebo šubá vo vstupu, alebo čo, čo stane pani sekundu. Nezaregistroval granát. Ha. Nepriateľský Pavlov, what the fuck. Dobre. Čo mi nejde dať, to som mi, to už píša tá helikoptera, že mi to nedal ani jeden kill. Mhm, mhm. To u neho 2 metre. Strím ho s brokovnicou. Nic. A tak stále lepšie miestami ako Battlefield, kde granát M17, obyčajný ručný granát na pechotu, dokáže zničiť tank. No to nezničí, ale je to zabugovaný, celý Battlefield 3, tak to dokáže, keď je zabugovaný. No tak... Videl som to na pár videá. Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem. Headshot, však som mieril na trup. Dobre, dobre, dobre. Ne, teraz, teraz tam je moja helikoptera. Áno. Áno, teraz mi to dáva kill, aj keď neútočím. Tento žebrak mi to zabil, som to videl ako vysteril. Zase bazúka. Zase bazúka. Zase bazúka. Poď, pomusím sa. A ne, ten je nepriateľ skoro. Zasa asi... ...tri jadom. Dobre, takže prehrávame. Zasa bazúku vystrelil. Som to videl, ako sa mu kúrilo z tej hlavne.
No, hral jsme lami, prehráváme, ty vole, aké mám skóre. Čo sa nehambíte, hrajte. Zase bazooka. Rozkopený. A dal som tým. A vyhrávame. Utejkám z ním. Jo. Však som do jeho minút, dal som nik. What the fuck. Ty koľko ich tu je. Ty vole, tam rýchlo, rýchlo, treba tam ísť, hádzať tam granáty. Úplný lag teda. Laguje to. Koľko ešte? Čo sa nehambíte, rakety používajú? To ma používa na techniku, a ne na ľudí. Táto komunita Call of Duty je taká debilná, táto komunita Battlefieldu používajú RPGčka na pechotu. Nemôžete sa mňať so strelnými zbraniami ako lamy. Padá nám jak kravica, áno, kaša. Pravde potom zase jednak miliónu a padne. Ty tu neútoč po mých kamarátov. Áááá, vyspenú to na tady zase. Je to asi sa. Dobre, ale ja som vyhrávame. Dobre, nič, nič. Pohojšie, pohojšie. Dajte mi brokovnicu do ruky a idem. Bum, bum. Bum, lagy, lagy, lagy. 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 Dobre. Dobre, víťazstvo. Takže myslím si, že toto určite už by stačilo na dnes. Z Call of Duty, ak sa vám to páčilo, dajte odber a lajky, komenty a to, ako to bude mať úspešnosť, očakávajte ďalší gameplay na túto peckovú hru.